Ivaň, dá Karolina Kucharenko. Chceme triednu knihu. Dá. Charašo, a cena? Dievočky, cena môže byť? Dá, super cena, dobrá kupa bude. Dá. Ja som teraz v Moskve. Ja priletím prvým lietadlom. Dá. Charašo, OK, spasíba. Zdravstvuj. Dobrý den, pán vodič. Kontrola cestej prevávky, doklady poprosím. Počkáš, že? Ticho. Co se tu děje? Nějaký problém? Je to těžké. Jasné. Co potřebujete? Doklady od auta, občanky. Auto je kradnuté, auto je kradnuté. A máš nějaké doklady, ne? Doklady od auta. Dobrý, pán. Může být? Pojďte se. Majte se, dovidenia. Jori, ti tu nevidíme, otvára dvere, rýchlo, neotvára dvere! Máme jedného v kufri! Zašel a to je na poslední, co to spravil.
Zoberte, blázna. Kajamát. Potrebujeme mená. Neviem. Nevidíš. Olga. Počúvaj ma, ty. Počúvaj ma, nemám sa tu sa mená. Vy sa uklíte, mané. Sedím, sedím. Kluk. Silná káva. Pozri sa. Začali sme mierne. My môžeme pritvrdiť. My môžeme nabalovať. Pozrite sa, koľko mám sily. Môžeme to riešiť aj iné. Môžeš si jej brať. Bez právnika nepoviem nič. Dajte mi telefón, zavolám. Žiadny právnik nevíde. Napíšte, tu máte číslo na môjho právnika. Pozri, pán už vie aj písať. Ale, aj mená nejaké. Zavolajte, poprosili. Bez neho ale nepovedal. Ani slovo. Takéto jednanie, ja to som pre nej zvyknutý. Tak je to, my riešime to takto, ne? Kľúklo je, kľúklo. Tak si zavolám. Pán Frerix? Dobre, pán Frerix. Kto ste hlavný vyšetrovateľ? Ja. Nie. Ja. Frerix. Pán doktor. Takže, ako ste sa určite oboznámili, tvrdením môjho klienta, pán Snežiška, odmieta vypovedať, využíva svoje právo nevypovedať a na ostatné som zjavný. Takže, poznáte článok 12, paragraf 8, odsek 19. Nám nič nemajú. Hovorím ešte raz, článok 12, odsek 8. Na nič nemajú! Vy ste nemali právo zobrať môjho klienta, keďže ste neboli na verejnom priestranstve. Váš klient tvrdo porušil paragraf 3, odsek 13. 12. 12. 12. A ktorý? 12 a 13. V prvom rade nekrište na môjho klienta, ani na mňa. Tento rozhovor je nahrávaný. A 12 a 13 to sú paragrafy, ktoré hovoria o zlom zaparkovaní a pokute za rýchlu jazdu. Pán vyšetrovateľ, naše požiadavky sú, keďže ste neoprávnené chytili môjho klienta a zadržali vlastne na policajnej stanici, naše požiadavky sú, aby ste priniesli môjmu pánovi klientovi Versace košelu. M-ko. Dolce & Gabbana opasok. Takže ešte iPhone 5-ku, novú televíziu, nejakú plazmu. Nechcem 3D-čko. Bez 3D, 3D nechceme. Môže to vidieť a smart TV a bez 3D. Je to satelitom? Digi TV a športový balík. Digi TV. Pán je vyberavý. Prepáčte. To nebolo posledné. Toto je vyhráška? Toto je nahrávané. Pán policia, prosím vás, kľud. Keď toto splníte, ja v kľude vám poviem mená, poviem vám miesto, poviem vám objednávať, ale nie je problém. Podmienky tu jasne dám. Neprášte to. Ale kik. Hej. Rešpektujte požiadavky môjho klienta. Takže sme dohodnutí. Už idú. Babisku!
Kde vás ubí? Спасибо. До свидания. A tak jen tu! Policia, pozor, policia! To je policia! Zase jsme to nestili! Krupita, spagat! Aha, nechali tu klopu! Pasádi! Drahý zosnulý, pripadla mi dnes veľmi ťažká úloha navždy sa zrozlúčiť s triednou knihou, uzavrieť kapitolu jej pozemskej púte, jej života. Odišla nám, a čo najbolestnejšie, bez rozlúčenia. Vo svojom veku 4 rokov nás tragicky opustila naša triedna kniha. Mali sme si to ešte veľa čo povedať, ako vždy, keď sme boli spolu. Nezatvárala oči pred temnými a sebazničujúcimi stránkami človečenstva, napriek tomu však bola veselá optimistka. Bola to kniha plná vládnych nápadov, láskoplných posmeškov a vtipov. Ale vedela tiež klásť záväzné otázky, pátrať po odchodoch zo školy a so svojou partnerkou trvať na konečnej presnosti a pravdivosti. Život sa smrťou blízkej knihy nemusí skončiť, najmä keď ho s láskou nosíme vo svojom srdci a spomienkach. Amen.